Kde toľko točíš, ak tu dieru vysedím? Ruky hore! Ženia! Čo to stváraš? Ty na čo si sa sem dotrepal? Ale prečo nemôžem rýchať svojho najlepšieho kamaráta odísť do páse bez rozlučky? Tak som tu. No, dobre, tak ďakujem pekne. Veľmi si to vážim. Tak si sa už rozlúčil? No a utekaj. A prečo si na mňa taký zlý? Policajti sú tu každú chvíľu. Do vás nemôžeme ísť dvaja. Ja som si vytiehol zápalku. No, máš pravdu. Ja len trošku s tebou pobudne. No, dobre. Už si pobudol. Odchod. Ešte si tu. Ale ja vlastne... A ja nemám kam ísť. Pozri sa, Polinka zase odišla. Luka sedí v obchode. A ja s tebou len trošku tu pobudnem a keď sa oni ukážu, ja zmiznem. Nestihneš. Mykaj. A občianku máš? Na čo je mi občianka? No jak? No keď ťa zavrú, že by si tako identifikoval, že kto si. No ja by som napríklad mal. Vidíš, ja by som sa lepšie pripravil. Ďakujem ti veľmi pekne za tvoje múdre rady, ale nechaj to na mňa. Láskavo, dobre? Odchod. Aha! Už sú tu! Hej! Ja len dúfam, že to bude Šaňo a nie ten sprostý Julo. Ženia! Ženia, ty had! Stoj! Ženia! Boban, pušták! Je to niekto? Haló? Kde sú tí blbci? Pušták, kurník, šopa, ja som služobne vyššie, ty ma musíš počúvať. Nemusí byť, ty mi nešefuješ. Chobotnica je môj celoživotný projekt, nevezmeš mi ho. No to sa ešte uvidí. Kto si chytí pašeráka? Ten ho má. Držíte, prestaň utekať, Pušták! Boban! Pušták! Bucher! Haló, tu je veliteľ Lisák. Kde ste, vy blbci? Ozvite sa, prepídam. Svina jedna, stoj! Stoj! Ženia! Ženia, stoj, ja už nevlázem! Tak ani ja! Ja nevládzem, ale krabicu ti nedám. Ja musím ísť sedieť. Ale čerta starého musíš, však ja tie peniaze potrebujem viac ako ty. Ty máš obchod. Ale to však svetová kríza, skoro sa nič nepredáva. Ja som na benzíne. Ale ja mám na krku ženu, tri céry a ešte aj korytnačku. Naval tú krabicu, naval ju. Nie. Krabrečko, stoj. Polícia Slovenskej republiky. Počuješ? Prebáte, Milko. Vidíme sa o rok. Stoj! Stoj! Ujaženia, ruky hore! Ruky hore! Nie, ruky dole! Dole! Ale ja sa vzdávam, ja dobrovoľne sa vzdávam. To som poprosil, že dobrovoľne. Tlač sa tak. Áno. Ďakujem za pomoc. Poďte, Ujaženia. Odchod. Poďme. Svinia, boha tvojho pašeráckého, tak toto ti nezabudnem podrazať jeden.